Tak fajn. Čaute. Druhý deň na Štrbskom plese. Na parkovisku. Parkovanie na celý deň tu vychádza 5,50, čo není až tak draho, ale je to dosť ďaleko. No, od vleku. Len ja rozmýšľam, že idem tam zaniesť papierik, na ktorom bude napísané kúpim lístok a že by som si tam zaniesol lyžiarky do úschovne na skateboarde, keď ho bude mať. Potom sa vrátim, zamknem skateboard do auta a na lyžiarsky vlek sa už iba prejdem. Tak, teraz tam idem iba previesť sa. Takže je tu trošku chladnejšie. Znova skateboardík nabitý na 100%. No, odomkni sa. Tak, skateboardík nabitý na 100%, takže záber, dojazd 20 km. Idem. Prišiel som cez ten podchod na Štrbskom plese. A idem. Idem sa tu pozrieť a konečne na skateboarde. Koníky. Veľa ľudí toto ešte nevidelo. Tak ideme sa pozrieť, či sa tu dá ten lístok kúpiť. Včera mi tu jeden pán išiel ponúkať lístok na predaj sem a dobre, že som dnes nezariskoval a nešiel som od neho kupovať taký lístok, pretože mi pani povedala na informáciách, že celodenne ťa sníma kamera pod tvojim lístkom. A ako náhle by som dal jednu jazdu za ten lístok, tak by mi potom vyplo lístok a vlastne by som prerobil na tom lístku. Takže radím vám, aby ste nekupovali od pocestných predajcov tieto lístky, pretože urobíte za 15 € jednu jazdu možno. A to by bolo všetko. Škôlka lyžiarska.
Zdravičko. Tak už parkujem až dole, na parkovisku. Peknú srandičku máte. No, Koľko to stojí také? to som si vyrábal. Vyrábal ste? Hej, hej. Isto sám. Jasné, ináč by to bolo drahé. Ja na skateboarde, zjazdovka, medzi lyžiarmi, hej, ako... Lenže sa tu budem asi zabárať. Je to tu veľmi mäkké. A nerad by som to tu rozrýpával celé. Takže ja som sa chcel dostať akurát ku tomu malému vleku, ale ku tomu malému vleku sa ide asi ku tomu. A tu hentade naokolo sa musí prejsť. Čo to vy tu, Krista, máte za novinku zase? To už je dávno, to není novinka. Tuto je pre deti takéto zábavné. Oni sa tam môžu normálne na týchto kotúčoch šmykať. Ich to vyťahne ten vlek, čo ich to zahačí. A potom sa šmykajú dodola úplne dosť takým veľkým strmým kopcom. Tuto je to urobené pre bežkarov. A asi zrejme, možno niekto skákal, ale nevidno tam dopady. Takže hento, čo bolo od toho skokanského mostika, tak zrejme to bolo len od snowboardov zjazdené. No a tá bobová draha to ide asi od inokiaľ, takže idem sa tam ešte pozrieť. Tu je veľa tých bežkarov. By som povedal, že všetci len bežkujú. To je ďaleko, že? Teda, no ďaleko v podstate. Aha. Semka je to, sem je to na tých kotúčoch, nafúkovacie pneumatiky namaľované. A tie deti sa takto šmýkajú. A teraz keď tam ten jeden letí dole, tak nabúra do toho, čo tam je. No, tesne. A tie deti to vyťahuje do hora. Sedia tam ako... No teda, to je stredisko. Štrbské pleso. Druhý deň. Včera trošku posnežilo. Vyzerá to tu ako v Tatrach. Nie vždy. Musí byť pekne. A aspoň trošku aj slniečko vyšlo. Tu majú asi bežkárskú drahu.
Lístok som nezohnal. A pôjdem asi už aj dom. Lebo dám si jedno koliečko a pôjdem. Ľudia teda tu sú. To Štrbské pleso je také premenlivé. Keď som tu prichádzal, tak bolo pekné počasie. Ono sa to tu vyjasní behom chvíľky a zase sa to zaťahne behom chvíľky. Ale čakať sa mi tu už nejak nechce, už ma to nejako omína, keď nemám žiaden iný plán.